Čaute ľudia, moje meno je Marko a dneska vás vítam pri ďalšom pranku na ocina. Keďže pranky na ocina sa vám veľmi páčia a jeden aj druhý už majú skoro 5000 videní a skoro vyše 200 lajkov, takže obidve pranky máte v popise videa, tak som sa rozhodol, že spravím ďalší. A tento prank bude taký, že viem, že ocino má ísť po obede do mesta niečo vybavovať, tak som sa rozhodol, že mu poviem, budem vám to aj kamerovať, on bude, proste, keď bude niekde ďaleko, tak na to budem kamerovať a opýtam sa ho, že teda poviem mu, starka ma volala, že mám ísť k nej nejako pomôcť, takže ja cestou, ak mu pôjdem pomôcť jej, tak mu môžem otvoriť bránu, aby mohol výjsť a otvorím mu aj auto, aby zbytočne sa nezdržoval. No a rátam s tým, že bude súhlasiť a on má veľkú dodávku a tam má taký úložný priestor pod tým, ak sedíte. Takže tam absolútne nemôže vidieť, voľako vám skriem kameru tajne a ja sa do toho úložného priestoru schovám. A už v strede cesty zase nie je moc ďaleko, aby som potom nemal dlhé šlapanie, aby ma zbytočne nezanášal, tak vyskočím a naplaším ho. Uvidíme, ak zareaguje. Tak, poďme na to. Že kde teda ideš? Tak ja idem starky, on ma volala a môžem ti otvoriť bránu a kľúče, otvorím ti aj auto, dobre? Dobre, ja si dám popovorím. Už som aj bránu otvoril a už aj auto. Som to všetko stihol. Takže čakaj. Takže už sme v aute, ocino bude tuto sedieť, keď príde, ja musím to rýchlo robiť a ja si tuto láhnem, tuto je také pod sedačkom, potom na to možno ukážem, ale tuto si takto láhnem, takže už pôjde, už rýchlo. Pre pasažierov cestujúcich na Frimufuku Jamaj. Kúpte si toaletník a tento elegánci. Uchovajte si účtenku a vyšľať svoj krstov ideálny. Vyhrajte ideálny a vyhrajte exotickú dovolenú. Krásny, elegantný šper. Súťaž trvá do 13. júna. Informácie nájdete na www. Dobré rozsvetlenie každý deň. Napríklad, keď si môžete s priateľmi vybrať dobre vychladené pivo. Čo to je? Čo ty robíš? Čo robíš, preboha? Mária, skoro som tu do stopu narazila. Boha, čo to robí? Sa lákol, si ty bláznivý. Ja ti hovorím, že ide starkej. Čo si sa ty skoro zrazil? Som sa lákol, že čo to za mňou vyskočilo. Skoro som tu ešte aj stôl zmasakroval. Jenom stresy. Mi srdce kúka jak tore. Dobre, majster, zase si mal dostať ako vždycky. Čo to je? Čo ty robíš? Čo robíš? Dúfam, že sa vám prank na ocina páčil, budem rád za like, keďže obidve pranky, aj prvý aj druhý, majú vyše 200 lajkov, takže som sa rozhodol, že mám na hranicu 200 plus lajkov. Keď toto dáme, to bude neskutočná pecka, za 3 týždne bude ešte brutálnejší prank, uvidíme na koho. Takže určite to vylajkujte to ako môžete. A zazdieľajte to, hlavne zdieľanie mi tomto veľmi pomôže, takže to zdieľajte, chcem tu vidieť aspoň 30 zdieľaní alebo 20, poradne to zazdieľajte a dúfam, že sa vám to bude páčiť, lebo som si dal na toho fakt námahu, či už vymyslieť, či už všetko aj zrealizovať. Moc ma to teší, že mi to vyšlo, ale dúfam, že to oceníte a vylajkujte to. Takže lajkujte, komentujte a vidíme sa pri ďalších prankoch a videách, takže čaute.